Ahojte priatelia Avisárny, stretávame sa pri ďalšom videu z tejto série o elektrických ohradníkoch. Dnes si povieme o tom, ako zapojiť solárny panel, či je vhodný, akým spôsobom môžeme vyriešiť danú problematiku, ak máme ohradu postavenú ďaleko od obydlia. Tak nás nezabudnite sledovať, dajte like, odber, zvonček a poďme na to. Solárne systémy sa používajú najmä, ak je zdroj desi ďaleko a potrebujeme dobíjať batériu. Najčastejšia otázka je, či potrebujem zdroj, ak si zakúpim solárny panel a batériu. Áno, solárne zdroje fungujú tak, že daný solárny zdroj dobíja batériu a batéria poháňa zdroj. Solárne panely sa umiestňujú na vývody batérie, takisto ako zdroj a sú umiestnené smerom na juh v 45 stupňovom úhle. Či už formou, že si zakúpime aj nejakú skrinku, ktoré výrobcovia ponúkajú k daným zdrojom a solárnym panelom, alebo si solárny panel umiestnime niekde na vrch budovy, alebo stodoly, alebo na mieste, kde máme ohradník umiestnený. Niektorí výrobcovia majú v solárnom paneli už zabudovaný regulátor, tým pádom solárny panel stačí pripevniť na batériu. Iní výrobcovia používajú na prepojenie aj regulátor. Môžeme použiť aj predĺžovacie káble, ktorými si vieme vlastne predĺžiť 2 až 5 metrov ten panel solárny od regulátora alebo odmiestnenia zdroja. Tento regulátor slúži na to, aby nám vlastne reguloval tú energiu získanú zo solárneho panela a tak dobíjal batériu. Akú silu a veľkosť solárneho panela vlastne potrebujem? Je to veľmi jednoduché. Sila a veľkosť solárneho panela sa odvíja od spotreby zdroja. Takže pri slabších zdrojov nám stačia 15, 25, možno 50 W panely. Pri silnejších zdrojov to sa bavíme možno 5-7 Joulov a potrebujeme okolo 100 W a nad 7 Joulov už väčšinou sa bavíme o nejakých 200 W paneloch. Tak, aby to stíhalo dobíjať batériu pri odbere. Počíta sa tam teda aj s rezervou, keď prší alebo je pod mrakom a určitú časť dňa alebo možno aj pár dní nám vlastne solárny panel batériu nedobíja. Trošku väčší problém je pri smart technológiách, pretože tieto technológie majú už veľmi vysoký odber. Tam potrebujeme väčšinou 200-300 W dohromady. Väčšinou to bývajú nejaké skrinky, niektorí výrobcovia majú už veľké solárne panely pripravené ako skrinku na palete, kde si môžeme umiestniť aj zdroj, aj batériu, aby to bolo schované a bolo to bezpečie aj proti krádeži. Takisto problémom môže byť aj ročné obdobie. V lete, keď je veľa svetla, nám bez problémov môže stíhať dobíjať baterku solárny panel, ale keď príde jeseň, sichravejšie počasie, málo svetla, môže byť už problém. Ten sa dá vyriešiť veľmi jednoducho, buď si pridáme solárny panel, alebo už menej jednoduchšie musíme kontrolovať, či ohradník stále funguje a poprípade dobiť batériu manuálne. Menšia nevýhoda solárnych systémov je ich obstarávacia cena. Obvykle sa zvyšuje náklad na obstaranie zdroja niekedy až o 200, 300 aj 400 eur. V závislosti od toho, aký silný zdroj máme. Súčasťou solárnych systémov sú aj batérie. Poznáme teda často autobatérie alebo trakčné batérie. Nevýhoda autobatérie je tá, že tieto solárne systémy a celkovo aj zdroje rýchlejšie opotrebujú tieto batérie. Preto používame trakčné. Ak máte autobatériu, kľudne si ju môžete minúť alebo potrebiť, ale ak kupujete novú, odporúčame trakčné. Tie sa delia na elektrolitové a gelové AGM batérie. A ako sa správne starať o batériu? Je to jednoduché. Dávať pozor na to, aby v zime, keď ju uskladňujeme, bola 100% nabitá a možno ešte počas zimy skontrolovať, či je nabitá. Pretože ak klesne napätie v batérii pod 10%, môže byť nenávratne poškodená. Správne skladovanie batérie je pri teplote okolo 15 stupňov Celzia. Musíme dávať pozor, aby v zime nebola na mieste, kde mrzne, ale takisto, aby nebola na mieste, kde je viac ako 40 stupňov, aby nedochádzalo k jej trvalému poškodeniu. Na nabitie batérie nám stačí klasická nabíjačka autobatérií. Ak by ste mali ešte nejaké otázky ohľadom solárnych systémov, kľudne nám to napíšte dolu do komentára. Ak sa vám video páči, kľudne dajte like, odber, zvonček, nezabudnite nás sledovať a vidíme sa pri ďalšom videu. Čaute.